Ková z Poľska a jej záverečný pokus. Zatiaľ najďalej vrhla Natália Dobrinská, 15 m 82 cm, za čo získala 916 bodov. Malo by ju to katapultovať na druhú priečku v priebežnom hodnotení. Druhý najdlhší vrch mala Julia Mechtigová z Nemecka, 15,21, a Kamila Chudziková 15 m a 10 cm, za čo získava 868 bodov. Celkovo sa posúva na 6. priečku. Štartová listina medzibehu číslo 3. Aj tu môžeme očakávať rôzne mini príbehy, možno aj drámy. Je to tu nabité vzhľadom na to, že Asafa Powell sa príliš nenamáhal, dokonca riskoval veľkým spomalením svoj postup, tak sa pri vyžrebovaní nedostal do výhodnej pozície. Čo sa týka ani dráhy, ani súperov, takže Jamajčan pobeží v dráhe číslo 1. To si žiaľ v úvodzovkách zaslúžil za to, ako vypustil a ledva sa kvalifikoval do medzibehov. Mark Burns je finalista z Osaky. Ten pobeží v 8. dráhe z Trinidadu. Ale je tam aj Japonec Shintaro Kimura v dvojke, Američan Darvis Patton v trojke, nigerijský halový majster sveta Olusoji Fasuba v štvorke, bývalý majster sveta z roku 2003 z Paríža Kim Collins, Svätý Krištof v peťke, ázijský rekordér Samuel Francis, ktorý reprezentuje Katar, je v 6. a Francúz Ronald Pognon v 7. Všetko skúsení a kvalitní šprintéri. Jediný z nich, Japonec Kimura, nemá osobný rekord pod 10. V tejto sezóne sa vyšvihol Kimura na 10,21 a toho pasuje na outsidera tohto medzibehu. Ale inak, ak Powell zaberie a nespôsobí si sám sebe žiadne problémy, vidno, že myslí tak trošku na to, mám to v rukách, môžem si to pokaziť len sám, tak by mal postúpiť aj s Pattonom a možno Burnsom alebo Collinsom. Asafa Powell poprvý raz, na rozdiel od Osaky či Pekingu, nejde naozaj ako veľký favorit na víťazstvo do veľkého šampionátu. Darvis Patton je skúsený borec, bol aj v pekingskom finále. Tu je Fasuba, ktorý pôsobil v rozbehoch výborne. Kim Collins, veľmi skúsený šprinter, vie, kedy treba zabrať. Má to dobre v hlave zrátané. Na ostrovčeku Svätý Krištof je po ňom pomenované všetko, čo sa len dá. Najslavnejší občan tohto ostrovčeka, ktorý má, ak sa nemýlim, okolo 70 000 obyvateľov. Francis, skúsený Pognon, jeho krajania mali rozličné osudy v predchádzajúcich behoch. Manžok postúpil, ale Lemaitre žiaľ, verím, že sa na mňa tí, čo strážia pravidlá a názvu svojej atletiky nenahnevajú, ulial štart a vypadol. Tak čo uvidíme, prvú stovku pod 10 na tomto šampionáte. V medzibehoch časy pod 10 na významných podujatiach už nie sú zvláštnosťou. V rozbehoch sa na olympijských hrách alebo majstrovstvách sveta pod 10 ešte nebežalo. Ale v medzibehoch áno, možno aj teraz. A možno aj v tých ďalších dvoch, kde sa predstavia hlavné esá Tyson Gay a Usain Bolt. Powell v nevýhodnej jednotke, ale bude si musieť bežať svoje preteky. Nehľadieť na nikoho. Čo najrýchlejšie do cieľa. Necelých 10 sekúnd. Už dávno nebežal Asafa Powell v jednotke. Na mítingoch vždy nasadzujú do dobrej dráhy. A teraz dvíha pravicu Mark Burns. Nervozita začína naberať na obrátkach. Šprinter môže, ak sa cíti byť vyrušovaný vonkajšími vplyvmi, zdvihnúť pravicu a požiadať o odloženie štartu. Alebo ľavicu, samozrejme. Ale nesmie sa to robiť z taktických dôvodov. To by si rozhodca mohol všimnúť. A najmä opakovanie nie. Burns niečo naznačuje asistentovi štartéra. Burns sa tiež pripravuje v Spojených štátoch amerických.
nie v Trinidade a Tobagu. Varuje všetkých šprintérov, aby rýchlejšie zakľakli do blokov. Štarter, počuli sme to. Dnes už je vytvorený medzinárodný panel štarterov, ktorí chodia na významné podujatia. Nie sú to domáci, aj keď istotne je medzi nimi aj nemecký štarter, ale už sú to špeciálne trénovaní štartéri. A preto si môžu dovoliť aj takéto suverénne vystupovania. Je to v pravidlách. Štarter môže varovať, ak sa mu správanie šprinterov nepozdáva. Tak čo zvládne tento psychologický boj s prvou dráhou Asafa Powell? Opäť štarter vyzýva šprinterov, aby sa postavili. Darvis Patton sa hnevá. Diváci pískajú. Japonec Kimura, hlavný outsider tohto behu v detailnom zábere. Od chrbta 694 jeho štartové číslo. Kimura má 22 rokov. A teraz zelená karta. Zelená pre všetkých šprintérov. Tak ešte raz. Powell, Kimura, Patton, Fasuba, Collins, Francis, Pognon a Burns. V tomto roku pod 10 bežal iba Powell z týchto všetkých. 9,88. Všetko v poriadku tento raz. Powell vyštartoval celkom slušne a už vedie Asafa Powell v samostatných pretekoch. To by mohlo byť po 10. Patton ďaleko zaostáva, to bude po 10, vážení priatelia. Áno, 9,95. Bolo to jasné, už keď bolo vidno ten veľký náskok pred Darvisonom Pattonom, že Asafa Powell beží výborne a nič nechcel nechať na náhodu. Videli sme prvú stovku berlínskeho šampionátu pod 10. Minus 0,4 metra za sekundu proti vietor. Čas potvrdený 9,95. Druhý Patton 10,05. To sú splnené papierové predpoklady. Jamajčan a Američan. No ale kto bol tretí? Veľký súboj o šprinterskú veľmoc číslo 1 medzi Jamajkou a Spojenými štátmi americkými môžeme očakávať tu v Berlíne. Na 100 a 200 metrov mužov i žien a štafeta. O tretie miesto tam bojoval Collins, Francis, ale Burns, dá sa, že Burns, áno. Mark Burns z Trinidadu za 10,12 je v semifinále. Zatiaľ Fury z 10,16 je na postupovej pozícii s časom, tej jedinej, ktorá existuje z týchto medzibehov. Ak si spomínate na finále štafety na 4x100 metrov, kde Asafa Powell finišoval, tiež mal taký spôsob hlbokého predklonu, ako keby valivým spôsobom sa hnal